Takže čaute ľudia, jak ste si mohli všimnúť, mám tetovačku na čele. Jeden v Ask FM mi napísal, že čo by si dal vytetovať na čelo. No, tetovačku YouTube som nenašiel, tak mám takéto lízatko namiesto YouTube, keď si mi jeden písal, že čo si mám dať vytetovať na čelo. A dneska si dáme part 2 na Ask FM. Takže prvá otázka. Čo mi napísal do komentára nejaký samovrah, tak aj vy môžete písať do komentáru. A píšte mi to do komentáru, kde som na tie otázky odpovedal. Vtedy je to najlepšie. Takže, čo hovoríš, to mi napísal ten samovrah. Čo hovoríš na dnešných CG ako cigáňov, ale ja to poviem Róm. No, takže, dnešní Rómovia, že vraj v Záhorskej vsi, že tam sú najhorší, že vraj. Že vraj, ja to neviem. Že vraj sú tam najhorší, že vraj už sa aj roznieslo, že jedia svojich psov. Ja som Róm. Ne taký debil, čo je jednoducho žere psa. My sme slušní. Ja nemám rád ani tie hudby. Ani moji rodičia. Ich nemajú radi. Nie tak asi mama. No, je taký nejsom, však už som ukazoval psa, ako mám rád. No, neviem o tom rád. Takže druhá otázka. Ideálne miesto na dovolenku. Takže sú také dve mesta. Takže prvý je asi Veľkonočný ostrov. To je jasné, tam je úplne veľké krásne sochy, tam je ideálne miesto na piknik a ešte tak asi tak, neviem, asi Argentína alebo Buenos Aires, tam je najlepšie, hlavne na tom Veľkonočnom. Dobre. Tretia otázka. Je možno ospravedlniť vraždu? Jaká divná otázka. Ospravedlniť vraždu sa nedá ospravedlniť vraždu. Aby ste vedeli, to sa nedá. Štvrtá otázka. Môže človek žiť aj bez peňazí? No, môže. A sa pýtate teraz, ako? Žiť bez peňazí sa dá láskou. Že budeš milovať. A vtedy sa ti stane niečo dobré, že si ti niekto niečo nabiedne. Potom budeš zase šťastný aj s peniazmi, ale láska je najdôležitejšia. Láska a peniaze, berem lásku. Piatá otázka, to je asi aj posledná otázka. Počujete? Aha, ešte jedna. No. Si ľavák či pravák? Pravák. Vidíte? Ľavá, pravá. V kamere to bude asi inak. Teda na obile. A posledná otázka. Jaký je tvoj obľúbený dezert? Asi tak, neviem, asi zmrzlina a tam tak džem, a teda Nutella, tak do kruhu a v tom 3 kopčeky zmrzliny. Tak, tento Ask FM by som tu aj ukončil. Dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak nezabudnite dať like, keď sa vám nepáčilo videjko, dajte dislike a píšte mi do komentára, tam kde mám Ask FM a toho smajlika, tam mi to píšte, poprosím. Tak ja sa s vami lúčim a čus plus autobus, ale nie, vo vlogu budem mať iný pozdrav. Čaute, teda klasicky čus.